Well, monštrojti, zdravím vás a vítajte v ďalšej epizóde Zaklínača 3, Divoký hon. Dámy a páni, čo je na programe v dnešnej epizóde? Ja vám to hneď ukážem, mám to celá dobre naplánované, takže hneď vám ukážem presne, čo ideme robiť. Nachádzame sa tu presne, kde sme skončili v minulej epizóde. Čo ideme robiť je teraz následujúce. Teraz zoberieme priamu čiaru popri tejto jaskyni k tomuto pobrežiu, k tomuto cípu, pretože toto sme nepreskúmali, tu niekde sme robili tú úlohu s tým vlkodlakom. Teraz zoberieme čiaru presne tadyto, potom popri pobreží pôjdeme sem dole, zistíme, čo je tento otáznik tu, následne od otáznika pôjdeme do Vietvic, kde si opravíme všetok bullshit, ktorý máme na sebe a popredávame všetok bullshit, ktorý máme na sebe, prípadne si niečo vyrobíme a následne sa touto cestou odoberieme do samotného Vranohradu, kde si pohovoríme s miestnym krvavým baronom práve o hlavnom queste. A následne sa už budeme držať len hlavného questu, koľkokoľvek epizód potrvá tento hlavný quest, tak sa ho budem držať. Jakmile skončí hlavný quest, tak sa zase dáme do nejakého prehľadávania, vidím, že tu sa mi otvorila nejaká nová výveska, vidím, že tu mám nejaké nové veci, tuto máme nejaké ruiny na prehľadanie, ja tam nepôjdem, to je dosť vysoko, to prehľadám, keď budem robiť tento región. A celkovo máme tu dosť vecí, takže to je plán na dnešnú epizódu a predpokladám na ďalšiu epizódu, neviem, na ako dlho bude táto hlavná misia, uvidíme a potom sa budeme venovať niečomu ďalšiemu, ale plán je momentálne takýto. Takže dámy a páni, pekne krásne si privoláme našu milú klepničku. Holy shit, klepnička, by the way, našiel som ti kamarátku, tuto táto koza má docela rovnaké kvality ako ty, kurňa fix. Holy shit, klepna už má docela dobrú armoru na hlave, videli ste to? Okej, jednoznačne, Kriste, pane, dokedy ešte budeme so sebou niesť tú griffinskú hlavu? Za chvíľu nám to začne seriózne ohnívať a to bude v prdeli, potom ten smrad nebude chcieť cítiť absolútne nikto. Zavítame do nejakého mestečka, na nás odtiaľ budú hnať metlami a hrablami. Dobre, takže označím si toto tu, aby som vedel, kade presne mám ísť. Aby som sa tu nestratil ako kokotizmus. Jednoznačne toto tu pekne prebehneme, týchto vlkov. Počkaj, vieš čo, dáme si súboj na koni, to bude ono. Oh shit, panika kone, vieš čo, panika kone ide hrubo preč, takže... Súboj na koni sa nekoná. Wow, tu je tých vlkov jak nasraných, tu je tých vlkov jak nasraných, dámy a páni. Oh, myslím, že som narazil rovno do osieho hniezda. Pre jeden vlk dole, tu máme ďalšieho stráča. Tam mi vlci idú po mojom koníkovi. Klepná kurňa, fix, rozjeb ich na sračky. Kopník s kopytom rovno do čela. Okej, wow, ja som... Ty vole, Mark, okej. Dobre, paráda. Holy šajte. Okej, dáme si jedný vlčí játra, pretože predpokladám, že tu práve nejaké vlčie játra určite získame. Dobre, jedný vlčí játerka, dobre, psi, luj, jebal to pes, sírové maso, jebal to pes, vlčí játerka, paráda. Títo Marky sú hodne dobrí, pretože tí majú skoro na 100% u seba práve títo vlčie játra. Okej, sírové maso, jebal to pes. Jednoznačne, klepna, ty tu pekne krásne zostaň, pretože už sa dosť blížime k tomu... Kam ideš, kurva? Okej, vieš čo, chod sa tam niekde napásť. I don't motherfucking care. Opúšťa svojho vlastného zaklínača. Klepna, toto som si o tebe nemyslel. Aj keď tá panika koňa, ja som si tú paniku koňa práve pomýlil. Tuto sme našli tu, že jo? Toto by malo byť Hana roztrhaná na sračky. V pánskych botách. A pozor, tam máme niečo. Jo, to sú vlci. Myslím, že si nás nevšimli, takže ani my si ich všímať nikde nebudeme. Predsa len, keby sme mali vražiť všetkých vlkov v tejto epizóde, tak by sme tým strávili zasranú večnosť. A to pravda, že nechceme, pravda, že máme za úlohu troška iné veci. Napríklad promluviť si s baronem, jo, to je jedna z tých vecí, ktoré máme určite za úlohu. A wow! Hello, girl! Pozrite sa na to. Presne o tomto hovorím, dámy a páni. Proste a jednoducho, nevšetky veci, máte označené otáznikom. Nevšetky miesta, ktoré sú dôležité, máte označené otáznikom. Ako vidíte, teraz sme tu našli kemp, ktorý má plno alchymistických práškov a fakt nebol označený tým otáznikom, takže keby ste neprehľadávali tento les, tak by ste ho fakt minuli. Ono áno, tá cena toho strateného času v pomere s tým, čo za to získate, je docela slabé merítko, ale na druhú stranu, ako vravím, chcem vám to všetko pekne krásne ukázať, nechcem, aby ste o nič prišli, ako vravím, túto hru budem prechádzať takým štýlom, ako keby som ju ja samostatne hral a to znamená, že ja som idiot. Ja proste totálne krížom, krážom prehľadám totálne všetko, aj keď očividne sa tam absolútne nič nenachádza. A teraz sme práve pri tomto dámy a páni, máme tu utopencov, toto bude hardcore a vyzerá to tak, že ich tam tri prdele. Ok, viete, čo si spravíme? Dáme si do ruky, čo ja mám v ruke tieto petardy, že jo? Jak tie petardy zvolím, to je otázka. Jo, takto.
Ničí hnízda príšer a tančíci hviezda. Nie, myslím, že tento úl je tá, tá silná petarda, ktorá robí aj výbušné poškodenie, aj strieborné poškodenie. My vyskúšame na ne... What? Are you fucking kidding me, divoký pes, kurňa fix? Vy ste sa tu kde zobrali? Čo ste prišli na večeru? Well, večera bude len tak z vás, smradi. Koľko som mu ubral, absolútne netuším. Ale minimálne som ich naagroval. OK, myslím, neviem, či som ich trafil alebo nie. Vysoko pravdepodobne, že nie. Jo, takže nie. OK, super, skvelé, skvelé, skvelé. Oh, what? Wow, what? What? Čo to kurva? Prečo títo sračky toľko uberajú? Čo je to za bullshit? Holy shit, veď ma skoro rozjebal na sračky. What? Ty vole, veď to nehrám na ťažkej obťažnosti. Čo to je? Čo to je za kokotinu? Čo to je za kokotinu? Prečo toľko uberajú? No, oni sa nám bijú s miestnými psami. What are you fucking kidding me? Jo, aha, chápem. Pretože to sú není utopenci, dámy a páni. To sú zasraní topivci. To sú zasraní topivci. Šajte. Ja som si ich pomýlil. Ja som si ich pomýlil a toto nemôžete spraviť. Toto je osudová chyba. Keď si pomýlite topivcov s utopencami, tak to je kurva chyba. To je kurva prúser, pretože topivci, dámy a páni, sú o mnoho vyššia a o mnoho nebezpečnejšia verzia utopencov. A skoro som na to doplatil. Holy shit, skoro som na to doplatil a ja som to vôbec nemal savenuté. Wow! Wow! Wow, neviem, či som si neposral troška trenky. Asi si ich budem musieť po tejto epizóde vymeniť. OK, sekundu. Tuto sme nechali dosť divokých psov, ktorých pravda, že chcem vylutovať. A pravda, že sú totálne v tráve, takže nevidím ani hovno, kde sú. No super, ešte. Ty vole, topivci a ešte k tomu zasraný psino. Toto je úplne úžasné. Wow, tu som minul troška viac žrádla, trocha viac tých... No, je to topivec, je to topivec. Proste je to o mnoho väčší prúser než utopenec. Myslím, že na týchto... Jo, chvála Bohu. OK, to by mal... A čo je kurva toto? To je nejaký šéf všetkých topivcov, kurva fix v tomto regióne, alebo čo? Ja, ale vyzerá dosť drsný. OK, ale jelikož je len jeden, tak práve s takýmito typkami som nemal problém mať. Ono hlavne pokiaľ sú dvaja, tak to je problém, pretože vážne musíte sa sústrediť na to, aby na vás dvaja neútočili naraz, alebo práve máte menší priestor medzi údermi, ale vyzerá to tak, že pokiaľ je len jeden, tak by to malo byť docela v pohode. Dobre, čo tam máme? Tam nejaký zasraný pes zase naháňa. Wow, čo som to zobral? Nie, ale bolo to modré, takže to bolo vzácne. A našli sme poklad, dámy a páni. Poklady väčšinou znamenajú hodne dobrý loot, takže uvidíme, čo sme našli tu. Sekundu. Floreny promočené poznámky. Kde si pravda, že prečítame? Myslím, že s druhým úlom som netrafil. No, to je ten prúser. Ja som ich všetkých netrafil. Dobre, promočené poznámky. Kde sú? Ktoré sú to? Záhadné zápisky, nie? Budú jedny z týchto, ale teraz neviem, ktoré... Á, to je to jasné. Drahá Vesi, nemohli sme si dovoliť živiť sebe i Patrika, tak mladého posíláme k tobie. Vím, že u vás je to ťažké, že máte tri vlastní prcky, takže vieš, že kdybych nemusela, nežádala bych tebo to, ale tady ve Velenu. No kdybych ti to vyprávila, nevržila bys mi. Postarej sa prosím o Patrika, ako by byl tvoj vlastní. Přijdeme si pro nej, jakmile válka skončí. Ďakujem ti tisíckrát, Hana. Hana? PS, Patrik má v pytli mešec peniazy dosť na to, aby zaplatil svému prúvodci slíbenou částku. Nemali by sme mu nic přidávať ze svýho. Patrik se bojí tmy. Jestli môžeš, nechávaj mu u postele rozsvícenou svíčku. Hana. Hana je žena toho vlkodlaka, ktorý ju zožral ako vlastný manžel, pretože to všetko pripravila jej sestra. Ak je to tá istá Hana. V tom prípade tá rodina bola minimálne nejakým spôsobom prekliata, pretože v podstate zomrela Hana, zomrel jej manžel, zomrela jej sestra a teraz evidentne zomrela ešte aj ich chlapec, Patrik. Dosť tragický príbeh, ale toto vyzerá zaujímavo. Salmíska brigadina. Neviem, čo to je. Jezdecké kalhoty, dámy a páni, neviem, čo to je, ale ľúbi sa mi to. Oh yes, bitches, myslím, že máme nový predmet. Plus 5 zbroj a tie odolnosti, kurva, to je paráda. Oh yes, boty, tieto vecičky.
Sice zbroj majú... Nie, majú zbroj 10 popravde, pretože sú poškodené, takže keď si ich opravíme, budú mať zbroj 10. Zbroj je väčšia a všetky odolnosti sú väčšie. Holy shit. Jackpot. Jackpot, dámy a páni. Oh yes, hneď vyzeráme lepšie ako v tej zasranej, prúškovanej Cindar, v tom zasranom prúškovanom Cindarskom Gambersone. Okej, okej, megusta. Myslím, že sme objavili seriózny jackpotík, čo máme tu. Mystické prísady. Okej, a toto je asi ten prevozník, ktorého... Lupičovi zápisky, sekundu. Ktoré sú Lupičové zápisky? A to sú promočené poznámky. Jo, tu dole. Fakt by som mal predať tieto všetky veci, pretože už ich asi nebudem potrebovať. A pak, že zločin sa nevypláti. Ha, väčší sracky som jak tož nevidel. Vypláci sa a kurva, že hodne. Toho starého vola sme obrali o tolik kořišti, že to všetko nevychystáme ani za rok. A niekdy by sme mahakánskou pálenku pili ako vodu a zapíjali suchým bílým barklou. Niekde by mohol bláboviť o tom, jak nás bohové potrestají. Tak všelijak, ale ja si toho moc starý na to, abych veril pohádkám. No další zastavka, Novigrad. Prodáme, co sme zebrali a budeme si žiť ako králové. Aha, takže už mám docela dobrý obraz o tom, čo sa tu stalo. Tento prevozník evidentne prevážal alkohol a mal previesť aj túto mladého do Novigradu. Bohužiaľ, Lupiči sa rozhodli, že zaútočia, zoberie mu celý náklad. Podľa všetkého zabili aj mladého. A následne sa stali sami obeťami svojho zločinu. Sice neverili v to, že sa im to vráti, sice neverili v to, že na to doplatia, ale doplatili. Nakoniec všetci skončili ako večera pre utopencov. Dámy a páni, tragický osud, ale Velen je kurva fix miesto tragédie. Velen je miesto, kde sa tragédia odohráva jedna za sebou a myslím, že toto zďaleka nie je posledná tragédia, ktorú sme videli a ktoré sme boli svedkami, pretože teraz nás čaká samotný rozhovor s krvavým barónom, ktorý nám možno povie viac o tom, čo sa stalo. A predpokladám, že to vôbec nebude milé a vôbec nebude pekné, takže... No, prehľadáme týchto psov teraz popravde. Ok, to máme ďalšieho, pravda, že psu Luisa šekne. Všetko sa dá predať, dámy a páni, takže nič tu nebudem nechávať. Čo máme tuto? Čo je to? Jo, chcipli kôň, ok, to ma nezaujíma. Dobre, teraz ideme do tejto osady, ktorá netuším teda už, ak sa volá, ale proste čo potrebujeme teraz kompletne sa vybaviť, kompletne opraviť, kompletne popravať všetky bullshity, ktoré nepotrebujeme. A veľ, potom sa vydať práve k samotnému barónovi. Neviem, či by som si mal vrčia játra, pretože mám dosť málo života. Viete čo, ja sa vlastne môžem zmeditovať. What the fuck? OK, ja sa ani nečudujem, predsa len tie decka by sa možno u baróna mali o mnoho lepšie než práve tu. Dobre, čo som chcel ale teraz sa zmeditovať, aby som si nabral trošička život, takže zmeditujeme sa, ja neviem, do tejto hodiny, to by malo stačiť. Myslím, že ono hodina stačí. A nabili sa nám alchymistické prísady, to je veľmi dobré vedieť. No, takže čo teraz ideme spraviť je, že pekne krásne popredávame všetky bullshity, ktoré nepotrebujeme. OK, wow, ale dosť veľa ľudí tu hrá Gwind a ja som ho tu ešte nehral v tejto... Viete čo, Gwind je jediná vec, ktorú nebudem asi nahrávať. Toto si tu všetko zahrám sám, tieto Gwindové hry. Dajte vedieť v komentároch. Tieto určite nebudem nahrávať, pretože než vyjde táto epizóda, tak už dávno budem mať tie Gwindové hry určite prejdené. Ale vedieť, že dajte vedieť, či chcete, aby som Gwind hral, ale ja si myslím, že videli ste jednu hru, videli ste všetky hry, že jo, takže ten Gwind asi nebudem nahrávať, to je jediná vec, ktorú fakt nebudem nahrávať, dámy a páni, dobre? OK, klapky na oči, pravda, že sedlá, tu všetky popredávame, ktoré sme vyhrali v tých závodoch, druhé klapky na oči, luxuska. Ten obchodník už má docela málo, čo to má u seba? První mapa Aldaberda Kermita, sledujte stopy na mape a nájdete zaklínacké vybavení. To si kúpim. To určite chcem. No dobre, čo predáme ďalšie? Tieto jedlá si necháme pre istotu. Zatiaľ. Ingrediencie si pravda, že necháme. Prsten predáme, provázový žebrík predáme. OK, tieto kože si všetky zatiaľ nechám. Lepku pravda, že popredávame a tým pádom sme tohoto obchodníka obrali o všetko, čo mal.
No, máme docela silný náklad. Asi by som pomaly, ale iste mal predávať všetky tie materiály, ktoré slúžia na výrobu niečoho. Ale na druhú stranu, stále ešte neviem, čo budem potrebovať na niektoré veci. A hlavne, keď dostaneme nejaké nové veci. Počkať, tu máme nejakého ďalšieho obchodníka, takže pozrieme, čo má minimálne. Ako vraj, neviem, čo budem potrebovať, takže nechcem sa zbavovať veci. No počkaj, tento je nejaký ukecaný, to som asi nemal hovoriť, sorry. Ak ste nepočuli, jednoznačne titulky si čítať mohli. Not the best place for a traveling peddler. Profits lie amidst risk. True, the wars brought strife and hardship, but folk live on, and where there is life, there is trade. Prepared to risk your life for a bit of coin? Coin, my friend, is of little import. Hard as I try, I simply cannot remain still, so I wander and wander the world. I see new places, speak with folk I've never known, it's what I like. Oh, takže objaviteľ. OK. Ukáž sa niečo, máš u seba, či si pri tých cestách našiel niečo zaujímavé. Počkaj, to ma zaujíma, koľko tieto veci stoja? 27? Wow, 75? Wow, 120. No toto keby som popredával, dámy a páni. A hlavne to docela dosť váži. Viete, ale tuším, tieto už nepopredávam, pretože neviem, či ich budem rozoberať a ja ich popredávam. Fuck it, fuck it. Moja chamtivosť vyhráva, takže všetko to pekne krásne popredávam, už ten zbyl. Tento si nechám, pretože tento bude určite vzácny. Ostatných medvedov získam jednoducho. Starý kožiť ušem určite predám, to je bullshit. Jelení ušem tiež určite predám, jelenové všade tri prdele. Ušem z bieleho vlka si tiež nechám. Tieto biele, to vyzerá to tak, že sú vzácne, takže tie si nechám. Wow, pozrite sa tých vlčích, koľko mám. 171. Wow, ja som bohatý. Holy shit, ok, ďalší kožiť ušem. A toto je čo? Lišči, aj lišči si nechám, lišky som tu nejak extra nevidel a popel predáme. Holy shit, ale som bohatý, OK. Pekne krásne sa nám to začína vyvrbovať s tými lovami, budeme za chvíľu najbohatší zaklínač na celom zasranom svete. Ale druhá vec je, že teraz ideme na opravy. A jelikož tie zbrnenia, tie niektoré zbrane, ktoré zvali na sebe, well, povedzme to na rovinu, neboli v veľmi ideálnom stave, tak to teraz si stúpane na hovno. Sweet mother, that's a fortune. You saw what's left of Heatherton. Silver arrowheads. That's what I'll have waiting for the hunt when it shows again. Okay. Hi, all of you. Yeah? Craft special order weapons too. Do politicians murder high class prostitutes? Course. To bolo dobré prirovnanie. Počka, pozrieme sa najprv, či mi tento typek vie niečo vyrobiť. Forge the weapon. To by ma zaujímalo. OK, máme tu len ocelový meč školy zmie. Počkať! Ja som si tento ocelový meč školy zmie mohol vyrobiť od začiatku a on je silnejší než ten meč, čo som... Ja som kokot, dámy a páni. Vyrábame, pravda, že? Ostatné myslím nemôžem. Toto sú už len materiály, takže tie nemôžem. Počkať, pozrieme sa na tie ostatné meče. Hlavne chcem ten medvedí ocelový meč. Úroveň remeselníka je príliš nízka. Holy shit, to poškodenie. Bonusové posilnenie kritickým zásobom, šance... Wow. A vyzerá luxusne. Čo na neho potrebujeme? Medvedí ocelový meč prvo 3 dní. Toto máme. Dvimeritový oblitek, to bude kurva drahé. Zuby z príšery. To máme. Ale nemáme plánik na ten ocelový meč, ten prvo 3 dní. Ale toto je jedno, lebo je to potrebné na úroveň 30, takže... Toto než bude relevantné, tak už myslím, všetky tieto veci budem mať. Dobre, kovírska krátka ševle. To je slabšie, to nepotrebujeme. Slabšie nepotrebujeme. Temerský, všetko je už slabšie. Takže jediné, čo máme silnejšie, je ten medvedí a ten ešte hodne dlho neuvidíme. Pozrime sa na strieborné meče. Školy zmie, ten mám na sebe teraz. Tento ďalší je na úroveň 13 a myslím, že dovtedy na to itemy určite budem mať. A Dingler je na úroveň 12 a 237. Viete čo, asi si na tú úroveň 12 asi nebudem vyrábať, vyrobím si rovno tento Gvenel. Ani si tento Dingler nebudem vyrábať. Dobre, takže to je na pláne. Čo ale teraz chcem je... Opravy. Celkové opravy 138. Pravda, že to nie je až také strašné, popravde. Čakal som trošička drsnejší šek, ktorý dostanem, ale nevadí. Pozrime sa na obchod, či tu nemá náhodou dvimeritové nejaké vecičky pre mňa. Alberta, jo, ďalšia mapa tohto Alberta. Ale nie som si istý. První mapa.
druhá mapa, ja obidve si kúpim. No, to má lepšie poškodenie než to, čo ja používam. Čo stojí? 316, na to sral pes. Za tých 13 poškodenia sa to vážne neoplatí. A teraz sa chcem pozrieť na tie mapy. Sekundu. Pri provádení studií pod dohledem profesora Slavka a ministra si narazili na 4 místa, ktoré najrytiny vyobrazujúce znamení školy kočky. Všichni títo piktogramy sú totožné s tými, ktoré sa objavujú v jaskyních pod chrámovým ostrojem v Novigradu. OK, vyznačil som je na tejto mape, super, a druhá. To bude asi to isté, OK. Pozrime sa na to, neviem, či nám to dalo nové questy, pravda, že nám to dalo nové questy. Výstroj školy kočky, holy shit, dámy a páni. Zakázka Creeclone, neviem, kde tá pokračuje, ale na tú určite pôjdeme. Oh, level 23, no do píči. Tak to sa asi teraz nekoná. Na Creeclone pôjdeme hneď potom, čo spravíme túto hlavnú questovú líniu a teraz sa ideme venovať jej. Máme všetko opravené, máme všetko nabreté, máme všetko popredávané, takže, well, toto som nechcel. Neviem prečo, vždycky si mýlim to privolanie kona, stlačím háčko a háčko je vlastne tamten pak mojich píčovín, teda chcem povedať mojich kariet. A ono sa k vám privoláva X-kon z nejakého dôvodu, možno si to prebindujem, pretože stále si to mýlim. Ono predsa len Elder Scrolls Online, to mám na háčku a som tak nejak na to zvyknutý. Dobre, takže ideme za samotným krvavým barónom, ktorý by mal... Kurva fix. Mať dobré vysvetlenie na to, čo sa tu do prdele deje, čo sa naozaj stalo. A dúfam, že to vysvetlenie bude kurňa fix dobré, inak pocíti zaklínackú oceľ. Hej, kto sme tieto... Ó, ja som úplne zabudol na tie sošky, ktoré má zdvíhať proti tým vandalom. No, okej. Správcu cies som sa ešte stále neroz... What the fuck? Lightning strike. What the... Okej, Geralt, myslím, že by sme si mali pohnúť, niečo sa deje. Neviem, či je to súčasť tej kliatby, alebo sa niečo proste aj jednoducho posralo. Ale toto není dobré. Toto kurňa fix není dobré, klep na pohni si. Myslím, že tam máme nejakú robotu. Fuck. Dúfam, že barón ešte stále žije. Dúfam, že barón není z tej zasranej sto dole. Pretože potrebujeme od neho ako informácie o jeho žene a manželke, čo sa kurva stalo, tak rovnako informácie o Ciri. Hej, ženská kurňa fix ne... Jo, všimol som si, mohli by ste ísť kurňa fix cesty? Mňa fix, snaží sa prejsť, idioti! Do prdele, nestojte mi v ceste! Okej, ty vole, klepňa to vyrazila jak pravý profesionál. Myslím, že má na hlave ten vyrážací rám. Vieš, čo myslím? Battering rám, neviem, ako sa to volá po slovensky. Baranidlo, áno, tak, to je ono. Okej, myslím, že by sme si mali pohnúť. Oswin? Where's Oswin? Anyone seen him? Believe I saw him heading to the stable. Ah, kurva. What? Fire. You blind? Nobody willing to put it out? Ain't that simple. Most are afraid. Baron flies into a rage. He takes no prisoners. My brother's in the stable. We've got to save him. He'll burn alive. Him and the horses. Okej. Jasné, uvidím, čo s tým dá robiť, pravdaže? See what I can do. Hurry now, quick! Oh, nechceš ma ešte buzerovať za to, že ty tam bude stáť a zaklínač a posledeš do horiacej stáje, ty idiot? Kurva, čo to tam je? Do piči, neviem, absolútne to nezaujíma, vyzerá to tak, že jediná cesta dovnútra je práve teraz tento rebrík. Holy shit, no to zase ideme do riadného prúseru, dámy a páni. Dech a kurňa fix, okej, potrebujem arda, aby sme to tu rozsňapali. Takže pomaly, ale iste nám dokáza dýchať, toto nebude dobre. Shit, okej, ďalší ard. Šajte, jo, tu si chlape. Okej, ako sa do ťaľto dostaneme? Otrvži hlavný bránu, jo, tuto, tady je to, okej. Už to skoro bude, pomaly, ale iste nám dochádza dých. Kurva, fix, kera, otváraj to. Ja, otvorili sme to. Ja, keď neviem, jak sa do ťaľ dostanú tie kone, pretože to tam bolo docela zavalené. Oh, okej, vyzeralo tak, že kone s tým nemali absolútne žiadny problém. I know your wife miscarried. Was that before or after you beat her to a pulp? What the fuck are you suggesting? Presne to, čo hovorím. Don't play me for a fool.
You'd been beating them for years. Finally, they'd had enough and fled. Sound about right? What? Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, teraz máme barona ako bossa? To si robíte srandu. O, počkaj, my môžeme blokovať. Aha, jasné, jasné, okej. Okay. A tá blokácia ho evidentne zastaví. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, hlavne opatrne. Takže vyzerá to tak, že barón je síce docela tlstý smrad, ale na druhú stranu je docela drsný smrad. Okej, okay, možno úskoky budú lepšie. Jo, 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 to funguje mnoho lepšie. Lež ty zmrde, nikdy si nezačínaj do zaklínača. Aha, to som nečakal, že sú tu aj takéto pesné súboje bosácké. Preber sa, kokote. Usilý, strizlivel. Myslím, že máš o pár zubov menej, kokote. Jo, a vysolí všetko, čo vie, zmrde. Sit down. You beat them. I never laid a finger on Tamara. Not once. And on Anna? That's another story. She always knew how to spark my ire. Expect me to believe you are a loving father to Tamara after that scene in the courtyard? You're free to believe whatever you wish. But she was always the apple of my eye. She had the run of the place, ask anyone. She'd ride the horses, hunt with the men, at times join them on their rounds. And they'd send for her when I flew into a rage, for only she could calm me. Make it sound like she led a charmed life. If that's the case, why'd she run? I'd hardly need you if I knew. Your wife, how'd she make you angry? Too much salt in the soup? Socks never darned? 20 years we've known each other. She's seen me drunk and sober. She was there to greet me when I returned the victor. She was there to patch me up in defeat. Like no other, she knew where to press, where to pinch, so it would hurt. You beat her? For that? For criticizing you? Oh, Witcher, you haven't a clue, have you? Well, perhaps I shall tell you about it one day. One day, but not today. You knew they had run away from the start. Yes, I knew. Why didn't you tell me? Wasted my time. Say I had. Say I'd said I had troubles. Couldn't control my wife, my daughter. What kind of flaccid prick would you take me for? To je jedno, za čo by som ťa pokladal, ty dement. Hlavne ale by som mal informácie, ktoré som potreboval, nemusel by som sa obšmietať okolo sračiek. Bol by som si najistom, že si poriadny skurvy syna zmrt, ktorý sa ožerie a mláti svoju vlastnú ženskú len preto, že ho podjebáva. Shit! Tell me everything you remember about the day they fled. The truth this time. I'd been soaking myself 3 days straight. Anna came to me, said they were leaving. I begged them to stay. She refused to hear it. I tried to stop her. She wriggled like an eel. We struggled. She fell. A potratila. Last blasted thing I remember. Woke up in the morn, breeches heavy with my own piss. A large bump on my head. Sadly, they were gone. Know what that's like, Witcher? No. How the fuck could you? I was left with nothing. Nothing! Only the bottle. Takže si proste a jednoducho chlastal ďalej. Shit. Tamara present for all this? She see you quarrel?
through the doorway, perhaps. She didn't enter the room. Shame, too. Things might have turned out differently. The sight of her always calmed me. Signs of a fight in the room. Hole in the wall, wine all over the landing. Was that you? Aye. We tussled. She tried to whack me on the noggin with a candlestick, but kept missing. Hit the wall and the pillar instead. I staggered backwards onto the table, spilled the wine, slipped and tumbled. Anna used that moment to flee. She rushed down the stairs, still clutching that damn candlestick. I caught her on the landing. We fell. I thought I had her. Then she turned and smacked me in the head. I blacked out. Don't know what happened next. When I came to, I was alone. Takže je to presne tak, ako som predpokladal. Je to presne tak, ako som hovoril svoju teóriu. Proste jednoducho ten idiot sa ožral a vyhnal si tým pádom vlastnú ženu a dieťa z domu. Ale oni popravde to už mali plánované, pretože už toto robil veľmi, veľmi dlhú dobu. No ja sa nečudujem, keď tá žena bola v podstate týraná. A nakoniec k tomu podľa všetkého došiel ten potrat pri tejto poslednej potýčke. No nič, uvidíme, či to je pravda. What happened next? Next? It only got worse. I awoke at sunset, not knowing how many days had passed. Thought it was all a ploughing, drunken nightmare. And then I went to the bedchamber, and Anna was not there. Instead, there was blood everywhere. I knew she'd miscarried. My breath short, my throat locked. I neared the bed and saw it. It lay there, a tiny thing, defenseless, on bloodied sheets, dead. And it was my doing. Chlape, ty si skurvisin. Už si to niekto povedal, si skurvisin. Jediné, čo teraz ho trocha zachraňuje, je, že toho úprimne, ale úprimne ten skurvisin lutuje. Ale to nič nemení na tom, že je to skurvisin. Maybe you're doing, maybe not. But that amulet she wore could be important. Or maybe the fact that she lost it. What did you do with the child? What was I to do? Took it out and buried it. Just like that? Damn you! I gave no thought to a funeral. It was a horror. I wanted it to end. That child had been my dream. I told Anna, the little one, our little one, to make things right. Yet she died before she could be born. Understand, Witcher. My child was dead. Neviem, či na toto smrada mám byť tvrdý alebo cítiť s ním, ale... Bel chlape, teraz si zaslúžiš všetok bullshit, ktorý si môžeš vyžrať. Get hold of yourself. Men like you, when they break down, look downright pathetic. You're a heartless bastard. To mi hovorí ten pravý. Mutations worked then. But here's the good news. Your dead child might help us find the one who's still alive. And your wife. What? How? Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings. Into fucking what? Myslím, že ho ušetrím podrobnosti. Myslím, že ho vážne ušetrím podrobnosti. Details you don't need to know. There's a bond of blood between this creature and your wife and daughter. I can use that bond to find them. How? One of two ways. Legends claim you can bury a botchling under the family's threshold, perform a ritual and turn it into a lubberkin. That's a sort of, hob, a guardian spirit that could lead me to your family. And the other way?
We kill it and draw some blood. Take that to the Peller and he does the rest. Do not kill my child. It's suffered enough already. Lift the curse that it may finally rest in peace. Myslíš, nezabíjaj tvoje dieťa druhýkrát. To si ty myslel, však. A nebojte sa, dámy a páni, fakt sa túto kliatbu budem snažiť zrušiť namiesto toho, aby som ho proste obyčajne zabil. Whatever we do, we gotta find the botchling first. I'll show you where I buried her, and I'll dig the grave at my threshold. If it turns out we can't transform the botchling into a lubberkin, they can bury us in it, handy either way. OK, dám teraz, že stavím sa pro tebe později, pretože budem končiť túto epizódu. Need to tend to something first. Be quick! And me? What am I to do in the meantime? Sober up. Presne tak. Dámy a páni, budem končiť toto epizódu. Dosť šokujúca epizóda, ale popravde myslel som si, že presne tak toto bolo. Dámy a páni, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, určite nezabudite dať like alebo páči sa mi button pod videjkom. Ak chcete vidieť zoznam videí alebo nasledujúce video v prípade, že vyjde, kliknete na výkričník v pravom hornom rohu, kde máte práve zoznam videí a práve ďalšie video, ak vyšlo. Čeknite Facebook pre viac informácií o videách a o mojom kanále. Určite dajte odber, ak chcete, aby ste boli informovaní, kedy videá najnovšie vyjdu. A uvidíme sa, dámy a páni, v ďalšej epizóde Zaklínača 3 Divoký hon. Majte sa.